Ďakujem pekne, teraz je priestor pre otázky, je vás tu veľa, preto poprosím po jednej otázke, nech sa páči. Dajme 3 otázky, ak môžem poprosiť, neutekám, ale... Dobrý deň, Marek Biro, Aktuality. Ja sa chcem spýtať na tú poslednú tému, teda my sme včera informovali o tom, že teda váš syn dostal od tej agentúry Smer minulý rok 60 000 eur ako odmenu. Ale konkrétne sa chcem spýtať na to, vy ste v minulosti hovorili o tom, že je problematické, ak rodinní príslušníci dostávajú peniaze z verejných zdrojov. Nehovorili ste o tých podvodoch, možno rodiny Šimečkovcov, ale o tom, že je problém, že vôbec dostávajú teda peniaze z verejných zdrojov. Nie. Ešte raz, je to súkromná obchodná spoločnosť, ktorá si zarába na svoju činnosť tým, že má vlastné nehnuteľnosti, prenajíma nehnuteľnosti, vykonáva podnikateľskú činnosť. Ona funguje ako súkromná obchodná spoločnosť. A môžem povedať, že tie príjmy tej obchodnej spoločnosti sú také, že je možné mu vyplatiť odmenu ako normálnemu konateľovi. Financie, ktoré má tá agentúra, sú od strany Smer, teda z verejných zdrojov. Ak hovoríme o súkromnej obchodnej spoločnosti, táto súkromná obchodná spoločnosť nemá nič spoločné so štátom. Rodinkárstvo sa používa vtedy, keď sa hovorí o tom, že niekto z rodiny participuje, je súčasťou nejakého aparátu. Ale veď to sme tu mali. Vy si nepamätáte, keď bol pán Dzurinda predseda vlády a jeho brat bol šéfom, myslím, železnice, alebo neviem, kde bol jeho brat. Ešte raz, súkromná obchodná spoločnosť vlastní majetok a podniká. Táto súkromná obchodná spoločnosť má svoje príjmy. Tak, páni novinári, ak vám tak prekáža, že súkromná obchodná spoločnosť berie peniaze od nejakej strany, ktorá ich dostala, od štátu na základe výsledku vo voľbách, potom nechápem, ako ste vy, vaše televízie a noviny, mohli brať peniaze priamo od štátu za reklamné kampane, na očkovanie a dodržiavanie pandemických opatrení. O očkovacej lotérii ani nehovorím. Ak je podľa vás takéto financovanie nesprávne, potom by ste mali rovnaký meter uplatňovať aj na seba. Počas pandémie ste využívali strach a hnev ľudí a zároveň ste často zosmiešňovali či dehonestovali tých, ktorí mali na očkovanie alebo protipandemické opatrenia iný názor. A to všetko za peniaze, ktoré do štátneho rozpočtu odvádzali aj oni. Na vašom mieste by som preto o štátnych peniazoch radšej mlčal.